33 rokov, má silné bolesti brucha, podozrenie na zápal slepého čreva. Áno, je to on. Ale nie, Boris Adamovič, sme radi, že vás tu máme, teda viete. Myslím, balíka, zastruhajte fixky, podpis karty máte? Nemáme, ale dodáme. Dovedel, že ma dnes trafí šlak. Ale tak zase jeden slepačik, to nie je žiadne šlak trafenie, to vyberieme bum bum. Na majstrovstvá ste boli super. 100 rokov sa mi pri hokeji nestane jediné zranenie. Teraz toto. 100 rokov sa vám nestane jediné. Dobre vidia moje oči! Čo ho najprv liečíme, až potom lovíme senzácie. Máte podpis kartu? Nemá, ale dodá, nebude sa. Môžem si ho zobrať? Prosím, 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 pán najlepší primár ever. Môžeš, ja už som zadaný. Šup, poďte. Čože, Boris Adamovič? Poďte, na malú operačku, šup.